Zdravím vás na kanáli VK, EPAM.sk. Dneska si povieme o bankovaní. Sám som bol zastancom iba starých techník a materiálov. Používal som dlhé roky iba bambusové a sklenené banky. Dnes vám ukážem bankovanie s plastom, a to dvoma takými základnými druhmi. Dnes to bude bankovanie ramena. Týmto spôsobom viete krásne odstrániť problém s pohybom ruky, a to v zmysle dopredu a do strany. Keď je tam znížená pohybovosť ruky, tak týmto spôsobom sa krásne dá odstrániť, ak je to problém stuhnutého svalového úponu, ktorý práve toto má na starosti. Používanie baniek na báze pumpičky je veľmi jednoduché. Tu na tomto vyvýšení aplikujeme banku podľa veľkosti tak, aby pekne obopínala a dokázala sa pripnúť. Pri takomto menšej ploche, keby som dal väčšiu banku, tak nemusí dobre priľuhnúť. Veľmi pekne sa to aplikuje, nie je s tým žiadny problém. Ďalej na tento svalový úpon. Keby náhodou bol problém, aby to držalo, tak buď ste dali príliš veľkú banku, alebo odporúčam troška pomastiť, treba cédrový balzám. Alebo po prípade nejaký iný vhodný balzám, alebo skúste použiť aj indulonu. Tu ako vidíte, už to veľmi nechytá, neprilhne, práve preto, lebo je to veľké na dané miesto, podľa proporcií tela. Takže zoberiem a dám o niečo menšiu. Nejakú extra veľkú vedu v tom netreba hľadať. Je to naozaj veľmi jednoduchá technika, krásne si to viete aplikovať. Takže keď si zoberieme, jak je opticky videný stred, výbežok vlastne tohto miesta. Tu je tzv. Šúbod, ale inak povedané, ucítite takú mäkšiu časť, takú ako kvázi jamku, potom troška o niečo nižšie, okolo 2-3 cm od tejto hornej posvalovom úpone, tu v oblasti smerom k lopatke, opäť tu aj mnohokrát pichne ľudí alebo pobolieva, a tu už bližšie ku chrbtici. Ale ešte stále ste v oblasti lopatky. Troška nahneme to. K tomu chcem dodať ešte jednu vec. Čo sa týka týchto baniek, ich výhoda a nevýhoda. Ako vidíte, je veľmi jednoducho a prakticky si to viete aplikovať. Dokonca si to viete urobiť aj sami, ak použijete takýto nadstavec, ktorý tu je, čiže takúto hadičku, a proste si to pripnete k tomu, napumpujete, vytiahnete. Nevýhoda týchto baniek je jedna zásadná, a to je, že je problém s dezinfekciou. To znamená, že plast určite je porovitejší a nie je chemicky odolný ako sklo. Takže ak budete používať nejaké chemikálie na dezinfekciu, či už z nejakých zdravotníckych podrieb a podobne, tak naozaj dajte si pozor na to, aby ste nekúpili nejaký roztok, ktorý vám začne leptať tú banku. Chcem podotknúť ešte jednu vec, že čím viac sa to vám zafarbí, taktiež to ukazuje na stagnáciu z toho daného miesta. Pokiaľ je problém s hybnosťou ruky, či už smerom dopredu alebo do strany, tak najčastejšie na tomto mieste sa to sfarbí čo najviac. Takisto platí aj zápalové miesta, krásne to vyťahuje. Jedna ešte taká poznámka. Tak ako ste pozerali možno v predošlých videách o moxovaní ramena, tak je vynikajúce, ak dané miesto najprv namoxujete a potom použijete banky. Vznikne synergický efekt liečby, krásne to povolí, uvoľníte to, a tak na to rozohriate, o niečo už zmeknuté moxov miesto
dáte tieto banky. Aplikácia baniek tohto druhu je zhruba nejakých 5-7 minút. Odporúčam potom si urobiť tibetskú kúpeľ. Vo videách taktiež nájdete návod na tibetskú kúpeľ. To znamená to, čo zoberiem na povrch pokožky, vytiahnem, to odovzdám do tej kúpele a nezaťažujem zbytočne telo s prirodzeným vylučovaním, ale pomôžem cez tú kúpeľ, čiže opäť synergický efekt liečby. Toľko by bolo k tomu. Odobratie tiež veľmi jednoduché, potiahnem si ventil, hej, a fungujem. Ako vidíte, nebolo to ani tak urobené dokonca, ako to má byť. A už cez to všetko vidno dané miesto, že je veľmi zafarbené. Ináč, keď to budete opakovať, zistíte, že naozaj pri ďalších už nebudú tak zafarbené dané miesta. Teraz vám ukážem o mnoho silnejšie, opäť plastové, ale tieto sú natoľko silnejšie, že neodporúčam ich používať na prvýkrát z jedného dôvodu, aby ste nepoškodili svalstvo tým silným potlakom, aby nevznikli, nedá Bože, nejaké mikrotrhliny. Opäť zoberiem, dám to na toto dané miesto. Existujú aj viaceré veľkosti. Je to dosť ťažko, je to aj dosť bolestivé. Samozrejme, čím je to tuchšie, čím je problematickejšie miesto a vy hneď začnete s touto agresívnou technikou, ktorá ide viac do hĺbky, tak spôsobujete väčšiu bolesť. Takže neodporúčam to určite nejakým malým deťom, neodporúčam to ani keď je veľký problém hneď s tým začať. Naozaj, keď až človek prejde cez určitú úroveň uvoľnenia, treba pri ďalších technikách už potom to použiť. Opäť zoberiem, dám na toto miesto a obdobným spôsobom skopírujem všetky tieto miesta. Dokonca môže to byť natoľko citlivé, že nemôžem si dovoliť vyskladať to tak, ako som to vyskladal na začiatku, tie všetky. Čiže nechám, podotýkam na najvyš 5 minút a potom dám to dole. Nechám to pôsobiť. Teraz napríklad pri tejto silnejšej zámerne chvíľu počkáme, odoberiem a aj keď to nebude regulérne dané, ako to má byť svojou dĺžkou, uvidíte, o koľko sa sfarbí ešte aj toto dané miesto. Samotné sfarbenie pokožky, čiže vytvorenie zvanej tej modriny po bankovaní, veľmi rýchlo odoznie, keď práve použijete tibetskú kúpeľ. Linky na tibetskú kúpeľ vám dám dole do popisu, tam si to môžete potom pozrieť. To isté platí aj o videu o moxovaní ramena. Nie je to za tú dĺžku, ako to má byť, ale cez to všetko to dám dole. Opäť tu platí to, že je problém s dezinfekciou týchto baniek, vďaka tomu, že tu je masť, ktorú treba potom mastiť. Tu gumička, tam hrozí to, že chemikália ju poškodí, že proste sa od masti začne praskať. Proste všetko má svoje výhody aj nevýhody, ale na domáce podmienky vynikajúca vec. No, to by bolo na začiatok k ramenu a podotýkam ešte jednu vec, odporúčam vám, ak urobíte takúto vec, že na začiatku poviete, nech zdvihne ruku dopredu dovtedy, kým neucíti bolesť a zastať a pomaly ju dať dole a potom do strany a opäť na konci, keď to urobíte, dajte to zopakovať a sami uvidíte, že hybnosť ruky smerom dopredu a do strany, že sa výrazne zlepší. A to hneď pri prvom bankovaní. Ďakujem za sledovanie kanálu VK EPAM.sk. Ďakujem za zdieľanie, za lajky a podotýkam ešte raz. Pozrite si predošlé videá o moxovaní. Spojte tieto techniky, nebudete banovať. Ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne.